Christmas. It's gonna take some time, but I'll get there. Top to toe in tailbacks. Oh, I got red lights all around, but soon there'll be a freeway. Yeah, get my feet on holy ground. Hlavne je to nízka pravdepodobnosť, že to stretneš medveďa. Hej, Vítajte na úseku R2 Krivaň-Mýtna. Na čo ho stavali, keď tu nikto nejazdí? Nie, veru, nie. To len tak poloironicky hovorím, že prázdna diaľnica, na čo ju stavali. Pozri, súkromná cesta. No, lebo je nedeľa večer a vtedy nikto nejde. okrem nás. No všetci išli domov buď v štvrtok, alebo v piatok, alebo v šiestok. V siedmok už sa nechodí domov. A my ideme do Čania až v 7. To je aký takej novej izbe si, nie? Že všetko nové.